chcela by som vás poinformovať o zaujímavých útvaroch, ktoré pracujú v Centre voľného času v školskom roku 2018-2019. Väčšina zaujímavých útvarov nám už pracuje, takže by som vám povedala približne, kedy, kde môžete navštíviť zaujímavý útvar. U nás do zaujímavých útvarov je možnosť prihlásiť sa stále aj počas školského roka, takže kedykoľvek sa rozhodnete, nech sa páči, môžete nás navštíviť. Zaujímavý útvar karate pre začiatočníkov a pokročilých funguje v malej telocvični v pavilóne ABC v základnej škole každý utorok a každý štvrtok od 16:30. Zumba pre dievčatá a dámy, jednorazový vstup, začala fungovať v pondelok, čiže pondelok, stredu a piatok vo zvyčajnom čase o 18:00 hodine. Takisto malé telocvični v pavilóne ABC. Step aerobik v stredu od 18:00 hodiny v telocvični, v malej telocvični základnej školy. Prvosienka sa schádza takisto v priestoroch kultúrneho domu, ako to bolo v minulosti, utorok a štvrtok o 15:30. Kolky nám pracujú v stredu a vo štvrtok na miestnej kolkárni v Žarnovici od 15:00 hodiny. Pohybové hry, tak ako som už avizovala, budú takisto pracovať v malej telocvični v základnej škole, ale budú sa týkať len detí materskej školy. Detská atletika nám bude pracovať takisto v piatok v malej telocvični základnej školy a týka sa záujemcov prvého stupňa základných škôl. Všetky futbalové zaujímavé útvary pracujú od pondelka do piatka na miestnom štadióne od 15:00 hodiny. Či je to predprípravka, prípravka, futbal mladší, starší žiaci a dorast. Zaujímavý útvar Moderný tanec momentálne pracuje v stredu, takisto v malej telocvični v základnej škole od 16:00 hodiny. Backbinton v priestoroch strednej odbornej školy na ulici Bystrickej vo zvyčajný čas, tak ako v minulosti od 17:00 hodiny v pondelok. Takisto nám pracuje aj spolok extrémnych športov v utorok a v nedeľu na miestnom štadióne. Ďalej by som vás chcela poinformovať o tom, že na ostatnom zastupiteľstve, ktoré bolo 12. septembra, bola oficiálne poslancami schválená zmena adresy Centra voľného času, čiže od 1. októbra už definitívne budeme sídliť v základnej škole na ulici Fráňa Kráľa 838 v pavilóne ABC. Je to prvý stupeň na druhom poschodí. Vchod od telocvične malej, teda v ktorej nám prebiehajú aj zaujímavé útvary. A teda touto cestou chcem ešte všetkých poprosiť, že do konca mesiaca septembra ešte budeme sídliť v našom domčeku, ktorý v podstate aj ku koncu mesiaca opustíme a definitívne sa presťahujeme. Nedalo sa totiž zvládnuť určité technické veci, ktoré sú veľmi potrebné pre našu prácu. Ja vám za to veľmi pekne ďakujem. Mestský úrad Žarnovica oznamuje majiteľom garáži na ulici Mierovej, Fráňa Kráľa a Bystrickej ulici, že bude realizovať opravu povrchu prijazdovej cesty asfaltovaním. Pomedzi garáž bude spevnený 4 m široký asfaltový pás, ktorý bude prechádzať stredom vytýčeným osovou vzdialenosťou od jednej budovy garáže k druhej. K tomuto asfaltovému príjazdu bude možné sa pripojiť od jednotlivých garáží. Každé pripojenie si môže vlastník zabezpečiť sám. Bude to možné zabezpečiť si u realizačnej firmy Štrabak. Cena sa stanovuje individuálne pre každý príjazd a jeho parametre. Podrobné informácie poskytuje oddelenie vnútornej správy Mestského úradu Žarnovica na telefónnom čísle 0911 532 342. Vážení občania, v termíne do 30. septembra je splátna druhá splátka dane z nehnuteľností a druhá splátka poplatku za komunálne odpady na rok 2018.
Občania, ktorí majú povinnosť zaplatiť druhú splátku dane a poplatku, prípadne majú iné daňové povinnosti, môžu zaplatiť svoje dane a poplatky v klientskom centre Mestského úradu v Žarnovici v hotovosti alebo bezhotovostne platobnou kartou prostredníctvom platobného terminálu, a to v pracovných dňoch počas stránkových hodín pondelok a utorok od 7. do 15. hodiny, v stredu v predĺžených stránkových hodinách od 7. do 16.30 a v piatok od 7. do 13.30. Taktiež je možné daň a poplatok zaplatiť bezhotovostne prevodom na účet mesta, priamo v banke alebo cez internet banking, pričom údaje potrebné na bezhotovostnú platbu, teda číslo účtu, konštantný symbol a variabilný symbol, sú uvedené na každom rozhodnutí o vyrúbení dane a poplatku a ich presné uvedenie je dôležité pre správnu identifikáciu platby. Úhradou daní a poplatkov v termíne ich splatnosti predídu občania doručeniu výzvy na uhradenie daňového nedoplatku a zároveň ďalšiemu konaniu spojenému s vymáhaním daňového nedoplatku. Mesto Žarnovica, Mestský úrad Žarnovici, v zmysle VZNK číslo 1/2016 roku o spôsobe nakladania s komunálnymi a drobnými stavebnými odpadmi na území mesta Žarnovica opäť organizuje zber nebezpečného odpadu, a to 29. septembra 2018. Zber nebezpečného odpadu sa vykonávať od občanov bývajúcich obytných domov a v rodinných domov. Zbierať sa budú nasledovné druhy odpadu. Sú to batérie, akumulátory, opotrebované oleje, olejové filtre a tuky, žiarivky a iný odpad, ktorý obsahuje ortuť, zvyšky farieb, obaly z farieb silno znečistené, vyradené elektrické a elektronické zariadenia, ktoré obsahujú nebezpečné látky. Ďalej to môžu byť olejom znečistené textílie, tonery, kyseliny a rozpúšťadla. Odpady treba priniesť na stanovišťa, ktoré sú v meste Žarnovice 4. A prvé stanovište je na ulici Fráňa Krála pri základnej škole. Tam zber nebezpečného odpadu bude zhruba v čase od 8. do 9. hodiny. Potom na ulici Ladislava Osvalda, je to križovatka pri dennom centre seniorov. Tam sa bude zbierať nebezpečný odpad zhruba od tej 9. hodiny 10. minúty do 10. hodiny 10. minúty. Ďalejším stanovišťom je ulica Partizánska pri bývalom mlyne. Tam občania môžu doniesť nebezpečný odpad v čase od 10. hodiny 20. minúty do 11. hodiny 20. minúty. A posledným stanovišťom v meste Žarnovica je ulica Petra Jilemnického. Je to križovatka k materskej škole. A tam občania môžu nebezpečný odpad priniesť v čase od 11.30 do 12.30. V mestských častiach treba priniesť na stanovište nebezpečný odpad najneskôr do poludnia, teda do 12. hodiny. V Žarnovickej Hute bude stanovište pre zber nebezpečného odpadu pri pohostinstve PAP Uraka. V Reviskom Podzámči sú dve stanovišťa. Prvým stanovišťom je horná časť pri reštaurácii Pod Hradom a druhým stanovišťom je dolná časť Podzámčia, a je to na mieste veľkokapacitného kontajnera. V Lukavici je jedno stanovište, kam môžu občania nosiť nebezpečný odpad, a je to námestie pri Kaplnke. Chceme len ubezpečiť občanov, že nebezpečný odpad určených stanovišť bude zberným vozidlom odvezený aj v prípade posunu časového harmonogramu. Za spoluprácu pri zbere nebezpečného odpadu chcem všetkým občanom poďakovať. Chcem ešte upozorniť na záver, že pri zbere a preprave a skladovaní tento nebezpečný odpad by mal byť zabalený vo vhodnom obale a mal by byť aj označený. Vážení spoluobčania, jednou z najkrajších chvíľ v našom živote je príchod dieťatka na svet. Hlboko si ctíme takúto udalosť, a preto Zbor pre občianske záležitosti pri Mestskom úrade v Žarnovici
pripravuje v opradnej sieni mesta slávnosť uvítania novonarodených detí do života a ich zápisu do pamätnej knihy mesta Žarnovica ako našich nových spoluobčanov. V sobotu 6. októbra 2018 pozývame do obradnej siene v Dolnom Kaštieli týchto rodičov a ich deti. O 14. hodine privítame pána Martina Danka, pani Michaelu Grecovú a ich synčeka Lea Martina, ďalej bakalára Andreja Trvalca, pani Romanu Zliechovcovú a ich dcerku Tamiu, pána Michala Rajnohu a pani Alenu Rajnohovú s dcerkou Stelou, pána Jakuba Benča, pani Ivanu Benedekovú so synčekom Jakubom Leonardom, pani Adelu Kováčovú so synčekom Damianom a pána Jozefa Šmrholu a pani Martinu Bešinovú a ich dcerku Selmu. O 14.30 pozývame do obradnej siene rodičov Patrika Fileho a pani Simonu Dávu so synčekom Patrikom. Ďalej pozývame pána Petra Šturmana a pani Marianu Šturmanovú so synčekom Lukasom, pána Romana Hajstera a pani Petru Pukanovú so synčekom Patrikom, pána Patrika Naďa a pani Dianu Eriglákovú s dcerkou Dianou, pána Jána Frajka a pani Petronelu Slováčekovú s dcerkou Nelou, pána Roderika Bolnu, pani Martinu Balkovú so synčekom Roderikom a pána Štefana Ďurovského a pani Jarmilu Ďurovskú s dcerkou Eliškou. Všetkým pozvaným rodičom a ich novonarodeným deťom budú zaslané pozvánky. Milí rodičia, veríme, že príjmete toto naše pozvanie na slávnosť uvítania vašich detičiek do života a spolu s nami prežijete príjemné chvíle, na ktoré nám všetkým zostanú milé a pekné spomienky. Samozrejme, radi privítame medzi nami aj ostatných príbuzných a vašich známych. Dovidenia v obradnej sieni mesta Žarnovica 6. októbra 2018. Tešíme sa na vás.